To 30 cm. Ja som myslel, že vy ešte stále hráte takéto, že neter, vieš, keď niekam prídete, aby to nebolo blbé, vieš. Voláš sebe? Stredným? Týmto? Karol, to je že najmenší telefón na svete? No bol, keď som ho kupoval, tak písali, že the smallest. No, tak vidíš, niečo ale... musíš mať aj úplne najmenšie. Hej, hej, ale cena? No. 14 eur aj s dopravou. Z Číny ale. No. No, tak to vydezinfikuje, že je to v pohode. No, už som ho vydezinfikoval, už mi padol. Počkaj, ale to normálne je... No to zhruba je také, jak... No! To 30 cm toto. A s vlasmi? GQ Man odporúča tento účes počas koronavírusu. Fakt? Takže je to trendy. Do keľu, tak ja som úplne mimo. Nevadí, však dneska to môžete dohnať. Ako verím tomu, že na prvý pohľad ten Karolov nový maličký telefón vyzerá celkom zábavne, ale... Pravdu povediať, za ruku na srdce, čo s takým telefónom budete úplne robiť? S tým sa asi toho veľa nedá robiť. Ako to najpodstatnejšie, áno, telefonovať, ale kto v dnešnej dobe používa telefón na telefonovanie? Naozaj už len mizivé percentíčko. Podľa mňa sa v dnešnej dobe čoraz viac používa telefón na všetky tie multimediálno, sociálno-sieťové a... iné formy komunikácie. Hlavne napríklad teraz všelijaké zoomy, hangouty, whatsappové videokóly a tak ďalej a tak podobne. A na to potrebujete mať slušný telefón, nie? Ja samozrejme taký telefón mám a ten môj predchádzajúci mám príležitosť posunúť niekomu ďalej a ja už aj presne viem komu. Tých komentárov pod to video prišlo naozaj neúrekom. 3600 niečo, ak ma pamäť neklame. Dáte mi zapravdu, že nie je to úplne v ľudských silách sa prelúskať každým jedným komentárom a každý jeden si rozanalyzovať a intenzívne zapamätať. Ale samozrejme, že som browsoval veľmi intenzívne. Jeden sa mi celkom páčil. A zrazu tu máte všetci starý telefón. A i to ste označili mnohí ako že celkom funny comment a to vaše označenie ma vlastne nejakým spôsobom doviedlo k tej, nie že správnej odpovedi, ale k tomu človeku, ktorý si myslím, že si možno ten telefón zaslúži najviac. Je to samozrejme vec náhody. Nehnevajte sa, milí Slováci, ale je možné, že to je Slovák, ktorý len študuje v Brne a pravdepodobne študuje medicínu. A má trošku aj také básnické črevo. Označili ste to množstvom palcov hore, volá sa Tomáš Hreha. A len jemne zacitujem. Prišiel nám mail od Heitmana, že do nemocníc nás povoláva. A tak študent medicíny bojuje s nákazou z Číny. Rád by som bol síce doma, no teraz nie je vhodná doba. Takže je jasné, že Tomáš je študent medicíny, je Slovák, žije v Brne a ani na sviatky, ani pred sviatkami a zdanlivo asi ani po sviatkoch nie je so svojimi blízkymi, pretože je povolaný do nemocnice a jednoducho maka na tom, aby sme boli všetci v bezpečí a všetci boli zdraví. Takže Tomáš Hreha. Toto je ten komentárik, neviem, či to je úplne vidno, zhasol display. Toto je ten Note 10, ja ho vyresetujem, vynulujem, aby si náhodou tam nevidel žiadnu moju nahú fotku, lebo by si to musel veľmi, veľmi priblížiť a posielam ti tento telefón. A my môžeme ísť v tomto vlogu ďalej.
Voláte na číslo mimo mobilnej siete Telekom. Áno? Servus, no zaparkoval som na tom refresheráckom mieste pred tou budovou, tak... No? Tak ty už ja, si tam? Ja som tam o minútu, akurát zabačam na tú Gagarinovú, či ak sa to volá, nie Gagarinovú, prievozku. OK, dobre, tak ťa počkam pred tým vchodom, hej? Dobre, volám Maťovi, nech teraz príde. Dobre, super, OK. Dobre, díky, čau. Dobre, čau. Asi tento hlas možno nepoznáte, ale možno ho aj poznáte. Je to Daniel. Daniel má výborný podcast a hlavne má výborný Instagramový profil. Práve tu teraz vyskočil. Keď hľadáte nejakú inšpiráciu, čo zjesť v hlavnom meste, tak musíte jeho určite sledovať. Volá sa Čo je? Čo je? Akože čo papá, hej? Čo je? No a Čo je, teda a.k.a. Daniel, ma zavolal do svojho podcastu, ktorý sa volá, že Podgast, ako o gastronómii. Veľmi som sa na toto pripravoval, lebo som sa predtým najedol. Budeme sa minimálne hodinu rozprávať o jedle a keďže som chlap, ako sa patrí, keby som bol hladný a mal sa o jedle rozprávať hodinu, tak sa uslintám k smrti. Toto sme podľa mňa v bezpečnej vzdialenosti. Hej, tak dáme to takto? Načané mikrofóny? Tu dáme mikrofón a môžeme to nahrať tu rovno. Podcast drive-in, prvý v histórii. Počkaj, inak podcast drive-in. My sme práve niečo vymysleli. Zapisujem si. No ale vieš, ako som sa ja prichystal na teba? Že ako? Ja som sa najedol predtým. Ja som sa tento raz nenajedol, lebo som to urobil v pondelok. Aha. A to je strašné potom na mozog. Aha, tam to je. A kde sedíš ty? Kde sedím ja? Vieš čo, ja sedím väčšinou tuto a posedím tam. Takže toto som ja, hej. To je vlastne jediná istota, ako si nič nešírime ako v rádiu. To znamená, že ja to nosím všade so sebou. OK. Asi vieš nasadzovať, nie? Také niečo. Vieš čo? No. Snapaky to môžem obosiť, ešte si spravať také selfiečko, čo my potom používame na takéto videá s úrivkami. Veľmi rád, len jednu vec musíš si dorobiť a to je, jedinému, komu môžu odstávať uši, je Fico. Aha, okej. Okay. Lebo teraz to máš v tej verzii, vieš? Ja mám, aha. Počkej. Tak, no. Shit, vieš čo? Aha, pozri, riešenie. Tak, super. Super. Usmieval si sa? Hej, jasné, vždycky. Dobre. Nebude to jeden z najlepších dielov? Toto bude jeden, počkaj, som sa nenúšil to. Ale hlavne, ty s tými ušami musíš niečo spraviť. Však toto, ale nehovoril som si... Ale ja ti vieš, čo poviem, čo ja na tebe akože obdivujem teraz, že počkaj, idem z opačnej strany, je lepšie svetlo, že napriek tomu, že ty máš o jedle všetko, tak ty si akože relatívne normálne, že zachovali chudý chlap. Není to pravda, inak teraz akože mám strašný oný. Teraz zase som začal používať MyFitnessPal a snažím sa nejak akože schudnúť aspoň 5 kg. Koľko máš teraz? Nie, prosím ťa, toto nerobme. A ty si na to citlivý? Nie som na to citlivý, akože ja som bol také, že ja som bol tučné decko. A mal som akože v živote aj o takých 20 kg viac než teraz. Okay. Boli také časy. Uh-huh. Takže to je akože ešte dobre, pohodne. Okay, ale sú akože také. Akože boli zase aj čas, oveľa lepšie časy, no. A kedy to bude inak? Tento podcast vonku? No. Dneska je 15. opíšeme 22, to bude Adam a potom 29, ešte 29 apríl. A Štefana si tu? 29 apríl. Dobre, podcast okay. Sajfa. Dobre, okay. Sajfa a 10 000 černochov. ktorí čakajú, no. Čakajú za hranicou. Ja to chápem. Nie, ďakujem ti veľmi pekne. Tak počkaj, tak ja si rovno dole. Ale to je teraz vec, že to môžeme povedať? Áno, áno, to môžeš povedať. Takže to nie je niečo tajné. Ne. Takže ja budem dabovať Scooby-Doo? Ne, Scooby-Doo ne, ale ale tak vieš, jak som to chcel zahrať, keby si mi povedal, že nemôžem nič o tomto povedať, tak vieš, čo som chcel povedať? Čo si to povedal? Že ti idem robiť vokály do albumu. Že sa mám oholiť a ostrihať, lebo mám vieš točiť do svojho 100-tisícového vlogu? Ne, že ti budem robiť nejaký vokál, chápeš? A nebudeš? Počkaj. Tak čo chceš? Nevieš. Scooby-Doo alebo album? Všetko. Berem všetko, jak všetci, teraz v karanténe bereš všetko, vieš, ako to je? V karanténe proste bereš. Scooby-Doo, upraceš tu, umieš okna, povysávaš, ideš, natočíš vokály. Počkaj, vieš o tom, že ja nie som dubbingový herec, hej?
Viem, že nejsi herec, ani dubbingový, ani... Ale počul nejakú skúsenosť, však? Niekto ti povedal mne niečo zle, však? Ja poznám všetky storky. Tieto upíre uši, pokrčené gumičkami z rúšiek. No čo tam budem? Čo budem v Scooby-Doo? Budeš úplne dubovať taký charakter, ktorý si hrozne myslím, že ti sadne, budeš dubovať Sajfu. Takže hlas z rádia, hej? No konkrétne povieš, ahoj, ja som Sajfa a začneš rozprávať. Ale počkaj, to je veľká vec, lebo ja tým pádom sa dostanem do akože, do Scooby-Doo franchise. Presne tak, toto franchise, yes. možno začnem akože, nechcem ti to slúbať, ale možno začnem vyrábať také malé figurky Sajfu, aj keď tam budeš iba v rádiu. Okay. Jak si myslíš, že vyrúbia figurku rádiového hlasu? No tak asi taký mikrofón a taký, čo ja viem, neviem. Ale tvoje meno na obrazovke nejaké niečo, je, na displeji. A koľko to je textu? Doj si ten text, ty Maďares. Toľko. To 30 cm. No, to 30 cm toto. To hovoríš svojej priateľke, že toto je 30 cm, hej? Ja nemám priateľku. Teda vlastne svojej žene. A, tak, ja veď som, prepáš. 30 cm. Ja som myslel, že vy ešte stále hráte takéto, že neter, vieš, keď niekam prídete, aby to nebolo blbé, vieš.